Škola Stulčíka v okrese Prešov má značku Angažovaná. Znamená to, že podporuje okolie a má zmysel pre komunitu. Ide o výzvu platformy dobrovoľníckych centier a organizácií s podporou rezortu školstva. O značku sa uchádzalo 45 škôl. Porota vybrala 5 víťazov. Eliminácia nelegálnych skládok, čistejšie okolie školy, ale aj poctivé separovanie. To sú aktivity, ktoré si zadefinovali školáci Stulčíka. Škola sa stala komunitou, ktorej nie je jedno, v akom prostredí žijú. Práve problémy životného prostredia si žiaci vybrali, keďže už niekoľko rokov monitorujeme čierne skládky. Princípom toho je, že oni si sami najprv mapujú potreby, čiže reálne zistujú, aký je ten problém v komunite. Následne si to naplánujú a potom urobia to, čo je treba. Na škole separujú 89% odpadu a už viac rokov monitorujú a čistia širšie okolie Tulčíka. Budete veľmi prekvapení gauč. Našli sme aj rôzne druhy pneumatík, ale aj vyzmerali sme takto 20 veľkých mechov smetí. Urobili sme nejaké informačné tabule, ktoré majú informovať ľudí, že aby nehádzali ten odpad. Môžeme sa ešte viacej o to starať, o našu obec a aj okolie. Len z Prešovského kraja sa do výzvy zapojilo 10 škôl a boli to najmä školy na vidieku, či už z obce Vikarovce alebo Ľubotice. Na vidieku sa lepšie robia aj takéto service learningové projekty, pretože tie školy sú menšie, majú väčšie prepojenie na komunitu a jednoduchšie sa to tam robí. Žiaci sú angažovanejší, viacej zodpovednejší, niekedy hľadajú ďalšie možnosti, čo by sme mohli robiť. Angažovanosť školskej komunity Stulčíka v projektoch, ktoré pomáhajú životnému prostrediu, pokračuje. Žiaci okolie školy skrášlia výsadbou ďalších trvaliek. Diana Murdziková, Slovenská televízia.